Zdravím všetkých maturantov a maturantky. Tá polka by tu sa práve používa na videohovor ľudský s jej mamou a ja, keďže nemám kamarátov, tak s ním pokecať s vami, je tuto na iPhone a idem sa zavrieť do kúpeľne, nech sa nám nerušia, hovorí Víte, jaký som ja zdúfalý vloger, Víte, idem sem, takto ešte sa tu zamknem, aby sme mali súkromičko a idem sa smutný na záchode porozprávať o maturitách. Viete čo, tak zle som to napísal, že ani dosku si nedám dole, idem si sadnúť takto na tú dziru. Tak to tu budem setkať, ideme sa rozprávať, je to super. Za sebou tu mám košičky a sprej proti smradu. Idem sa nasprejovať, lebo si to zaslúžim. Ale niečo, jak ste napísali. Podľa tých z komisie maturitnej, čo boli na našej škole, bol toto najťažší, jeden z najťažších rokov zatiaľ. Ale keď som to napísal na Facebook, tak samozrejme každý napísal, však to každý rok je najťažší zatiaľ, aspoň sa hovorí. Ale tento rok bola na maturite taký text tam bol, bolo to o nejakom drakovi a ja som to prečítal 10 krát, aby som to pochopil a nepochopil som to ani po 10. čítaní, fakt to bolo dosť ťažké a na nete sú teraz už neoficiálne výsledky, sme si to s ľudskou robili a vyšiel nám, aj keď sme boli v úplne iných učebniach, rovnaký počet bodov, čo je úplne funny. Takže dúfam, že to bude tak, ako to vyšlo na nete. Lebo by mi to vyšlo na trojku, čo by som bol pomerne spokojný na to, že som tej maturite nevenoval až toľko energie. To by bolo úplne super. A zajtra nás čaká... Ja som sa tu zamkol, som chcel vysť, ale... som si zaujímal, že som zamkol sa. Hej, ešte volám s mamou. Dobre, môžeme ešte kecať. A zajtra nás čaká angličtina, tej sa až tak nebojím, keďže anglických videí na YouTube pozerám milióny a hier hrávam po anglicky tiež dosť, ako sa hovorí. Keď hráte hry po anglicky a pozeráte filmy, sa najlepšie naučiť po anglicky. Alebo ešte keď čítate knihy, alebo najlepšie zo všetkého ste v Amerike. Moja taktika na zajtra je, taká rada pre vás, zopakujte si slovíčka vzadu, ktoré ste preberali za posledné 2 roky, alebo tento rok, aspoň tie najdôležitejšie z tém, a tým si obohatíte slovnú zásobu, a keď budete zajtra písať po anglicky sloh, tak to dáte oveľa lepšie. A tento vlog musí byť pre nematurantov absolútne nezáživný, som si práve uvedomil. To nevadí. Dneska zo slovu zo slovenčiny témy sa vyhlasovali v rozhlase a potom nám to donesli do triedy. Ja som si vybral rozprávanie, tam bolo, to si asi každý vybral na slovensku rozprávanie. No na Facebooku som čítal, že tí, čo si vybrali rozprávanie, tak to bolo. Že rozprávanie bola aspoň záchrana toho draka z toho druhého testu, že ten každému pokazal výsledky a túto rozprávanie vylepšilo. Tak som písal rozprávanie a ja, čo som nikdy nevedel písať dlhé slohy, ja som vždy písal úplne krátko, aj keď som rozťahoval, a tak som to napísal, malo to byť na dve strany, na skoro tri strany, čo ja väčšinou píšem na 1/4, keď to má byť na dve, takže som bol z toho úplne happy. Som zostal posledný v triede, ešte aj tí, ktorí mali predĺžený čas, to dokončili skorej, jak ja, proste tí, čo mali výhody, dyslektici, dysgrafici, tak to skončili skorej, jak ja, pretože som to mal mega dlhé. A písal som o... Ľudka to sama ešte nepočula, vy viete pomaly viacej než ona, lebo nechcela počúvať môj sloh. Pože, dnes to nechcete teda počúvať, ja v nich tým počúvať, omaturíte. Víte, aké zlá ku mne, vôbec sa nezajímalo to, jak som napísal sloh. Asi ani vás to nezajímalo, vy nemáte šancu povedať nie. No, tak som písal o dvoch deťoch, ktorým zomrela mama a žili s otcom, ktorý sa z tej smrti mami pomiatol a postupne prešiel na alkohol a z alkoholu prešiel na drogy. A taký dosť depresívny príbeh, to som sa rozpísal na tri strany. Pri každej živote som písal niečo depresívne a išlo mi to. Takže možno časom svičnem na depresívne vlogy a budem sa rezať a nebudem robiť funny videjka. Netvrdím, že nejaké z mojich videí sú funny, alebo robí depresívne. Možno mi to pôjde úplne, že super. Dobre, to je bolo dneskajšie maturite, také zhrnutie kúpeľňové, jak sa hovorí. Treba to zhrnúť v kúpeľni. A tuto je vysunutá šunka. Pozerajte, urobili sme test. Nechali sme takto ráno rohlík so šunkou a ona sa úplne takto zošuverila, že to vyzerá pomaly ako slanina. Alebo lodička. Podľa mňa, keby som to takto teraz dal do rieky, tak to pláve. Plávajúca šunka. By som ju poslal rovno do Núcemu. Núcem sú tí inteligenti, ktorí píšu maturitné testy. Oni, ja nechápem, čo majú za komplexy, že musia to napísať tak náročne, tieto, jak to bolo tento rok, ale každý nadáva na Núcem. Na Facebooku sú nové fan stránky, že Súcem, suck my dick a také paródie, lebo v tom teste bolo otázka na súc, že máme určito slovo, ale menš také. Dobre, to je vlastne ráno vlogu všetko, iba tak rýchle som sa vám chcel zaznačiť počas maturít, lebo ste mi písali, že
Gogo, si super, že natočaš aj počas maturít. Tak sa snažím. Dobre, majte sa, prajem krásny večer a zmaturujte.